požiarnici. Jedného dňa sa vybral kocúrik Ferko na prieskumy do okolia. Ešte nepoznal prírodu za plotom. Keď podliezol plot, pozeral, ktorým smerom sa vybrať. Moc toho nevidel, lebo bola okolo vysoká tráva. A potom ho napadlo. Musím vyliezť na plot a odtiaľ lepšie uvidím, čo je ďalej. Lenže lezenie mu moc dobre nešlo, lebo nemal kde trénovať. Doma sa stále pohyboval po rovine, po dvore. Teraz sa skúšal zadrapnúť do dreva, ale sa mu moc nedarilo. Po viacerých pokusoch konečne vyliezol hore na drevený plot. Rozhľadol sa okolo. Jej, aká diaľavá, a tam sú stromy, mňau, mňau, a koľko ich je, mňau, mňau. Bol to začínajúci les. Napadlo ho, že ide trénovať na prvý veľký strom. Idem tam a budem loziť po strome, mňau, mňau, tešil sa. Pomaly zliezol a vybral sa smerom k stromu. Keď prišiel popod strom, bol prekvapený z jeho veľkosti. Pozeral hore a nedovidel na vrch stromu. Zrazu začal na strome divný zvuk. Bolo to podobné škriabaniu. V tom zbadal nejaké malé zvieratko s dlhým chvostom, ako behá po pni hore, dole, doľava, doprava. Skríkol. Mňau, mňau, to si. Zvieratko pribehlo k nemu. Som veverička Anička. A ty si kto? Kocúrik Ferko. Budeme sa spolu hrať? Opýtala sa veverička. Môžeme, povedal Ferko. Vieš loziť po stromoch? Opýtala sa. Ferko sa nechcel zahanbiť a povedal, že vie loziť po stromoch, hoci ešte ani raz nebol na strome. Dobre, tak sa ideme naháňať po strome, povedala veverička. Dobre, tak ma naháňaj, mňau, mňau, povedal Ferko. Veverička k nemu priskočila, chytila ho a utekala preč. Máš to teraz ty, naháňaš ty mňa. A vybehla po pni hore a behala okolo pňa. Ferko išiel hore opatrne a keď sa priblížil k veveričke, tá zasa vybehla vyššie a behala tam znovu okolo pňa. Tu som, chyť ma, kričala na Ferka. Ferko to ešte raz skúsil a sa to zopakovalo. Keď sa priblížil k veveričke, tak tá znovu vybehla vyššie a znovu tam behala hore dole. Tu som. Zasa to zopakovalo, až veverička priliezla na veľký konár, ktorý končil samozrejme tenkým konárikom. Keď sa Ferko priblížil k nej na tom konáriku, tak veverička preskočila z jedného konára na vedľajší strom. Ferko zostal sám na húpajúcom konári. No to čo spravila? Veď ona odskočila preč, čudoval sa. A ja som tak vysoko. Musím ísť dolu. Lenže mačky majú problém schádzať dolu. Hore to ide dobre, ale dolu im nedržia drápky. Ferko zistil, že sa šmíka. Tak sa z celej sily zakusol drápkami do konára, našiel si dobrú polohu a začal plakať. Mňau, mňau. To začula Janka a prišla podľa zvuku, až prišla k stromu. Fejko, si hore na strome, opýtala sa hlasno. Keď Ferko počul dolu Janku, bol naradostený, že ho zachráni. Janka ho po chvíli zbadala na konári, ako leží s brúškom na konári, zakliesnený s drápkami do dreva. Fíha, kde si sa tam nabral v takej výške, opýtala sa. Počkaj tu, musím zavolať deda. A rozbehla sa domov. Dedo, Fejko je na vysokom strome a nevie zliezť. Pre pána Jana ja tu asi nebudem mať nikdy kľud, zalamentoval dedo Jojo a vybral sa s Jankou k stromu. Ferko stále mravčal. Mňau, mňau. Aha, tam je, ukázala Janka dedovi, kde sa Ferko nachádza. Pre pána Jana, ako si tam vyliezol? Opýtal sa nahnevaný dedo. Dedo, polezem na strom a dám ho dolu, povedala Janka. Nie, to v žiadnom prípade nemôžeš, lebo je to vysoko.
Ale veď si mi hovoril, že mám loziť po stromoch, aby sa mi zlepšil úchop a potom nespadnem z preliesky na detskom ihrisku. Takže idem trénovať, povedala Janka. Nie, to nemôžeš, lebo je to nebezpečné. Toto nie je žiadna sranda. Dedo, a kedy to bude sranda? Opýtala sa. Keď to bude nízko. Prines tvoj rebrík a dáme fejka dolu s rebríkom, povedala Janka. Janka, máš dobrý nápad, ale rebrík je krátky, povedal dedo. Musíme zavolať požiarníkov. Oni majú veľmi dlhý rebrík. A tak išiel dedo domov a zavolal požiarníkov. Vysvetlil im, čo sa stalo a oni už vedeli, že musia prísť s dlhým skladacím rebríkom. O chvíľu bolo počuť požiarnu sirénu. Celá dedina sa zbehla pozerať, čo sa deje. Dedo požiarníkov privítal a ukázal na strom, kde je kocúrik. Po chvíli ho ujo požiarník uvidel, ako je pričupený vysoko na konári a plače. Fíha, to je ale vysoko, poznamenal požiarník. Šikovný chlapec, len mohol mať nejaké krídla a pristať na zem plachtením, zasmial sa. Ujo, nám vôbec nie je do smiechu, robte rýchlo niečo, poprosila uja požiarníka Janka. Neboj sa, dievčatko roztomilé, hneď ideme na to, pospevoval si. Musíme zájsť bližšie až do potoka, povedal druhý požiarník. Auto zasyčalo, zavrčalo a začalo cúvať k stromu tak, že zadnými kolesami vliezlo do potoka. Na to sa strašne rozčulili rybičky, že im múti vodu. Choď preč, mútiš nám vodu, nič nevidíme. Fuj, choď preč. No auto sa ani nepohlo. Vystrčilo 4 nohy na zem okolo kolies, aby sa neprekotilo. Začalo vysúvať dlhý rebrík. Vždy, keď sa vysunul jeden a prišiel na koniec, vysunul sa ďalší rebrík a ďalší, až bol pri Ferkovi. Šéfe, kto ide hore? Opýtal sa ujo ďalšieho požiarníka. No, bude musieť asi výjsť Emilko, lebo je najľahší, aby sa nám na rebríku nerozknísal niekto veľký. Emilko prišiel aj s vakom, ktorý si uchytil na chrbát, oblikol si rukavice a začal stúpať po rebríku hore. Keď bol pri Ferkovi, chcel ho odtrhnúť od konára, ale to sa nedalo, lebo sa riadne držal konára ako kliešť. Potom dal ujo požiarník pod neho vak a pošteklil ho. Ferko sa schúlil a pustil konára. Spadol do vaku, ktorý si potom ujo požiarník zavesil na chrbát. Všetci dolu tlieskali. Ujo začal schádzať dolu. Keď bol dole, vybral z vaku Ferka a dal ho Janke do náručia. Fejko, ty nezbedník, a hladkala ho. Ferko sa celý triasol. Požiarníci stiahli dolu rebrík, vytiahli nohy auta pri kolesách, zasalutovali dedovi a chceli odísť. Sadli si do auta, lenže zadné kolesá v potoku sa začali šmýkať a auto sa zahryzávalo hlbšie do blata. Pre pána Jána, ešte toto nám tu chýbalo, skríkol dedo. Janka sa opýtala, dedo, čo nám tu chýbalo? Janka, auto v potoku sa šmýka, čo to nevidíš? Zopakoval. Deda napadlo, že keď zapojí pred auto koníka a kravičku, tak by mohli pomôcť vyťahnuť hasičské auto. Požiarníci sa tomu zasmiali, boli veľmi vtipní. Tak to sme ešte nevideli. No dedo sa nedal a išiel pre koníka a kravičku. Zapriahol ich o auto, začali ťahať. Požiarníci pridali plyn, dedo kričal hijo. Mnohí chlapi z dediny začali tlačiť auto a auto sa skutočne pomaly začalo hýbať von z potoka. Rybičky sa potešili, keď sa voda konečne vyčistila. Hurá, hurá! A začali skákať nad hladinu. Dedo odpojil kravičku a koníka od auta a poďakoval sa požiarníkom. Všetci tlieskali. Požiarnícke auto pomaly odchádzalo preč. A zatrúbilo. Tutut! To akože je hotové všetko. Janka povedala Ferkovi. Vidíš, a to všetko sa tu udialo kvôli tebe. A hladkala driemkajúceho Ferka.
Na budúce nič nevymýšľaj a poslúchaj.